Toto si spravíte doma za 10 minút. Taká šmakocina, že zase zapneme ventilátor Perone, jak moje bradavky. Joj. Opa. Pepperoni. No, neviem, čo chcem povedať. Proste je to dielo. No, takže vítajte, priatelia. Toto bude Late Night Snack Show. Rozhodol som sa teraz. Mal som akože naplánovaný iný názov, ale whatever. Ukážem vám niečo, čo vymyslím z hlavy, len tak. Ale bude to banger. Už to mám v hlave, takže už sa nemusíte báť, že to budem ako experimentovať. Nevšímajte si bordel, ktorý tu mám. Vlastne všímajte si ho, lebo vlastne to som ja. A bude to easy, jak 2 cheesy. Strašne som vtipný. Ale toto si spravíte doma za 10 minút. Taká šmakocina, že budete mi ďakovať. V komentároch mi môžete napísať, že či to splnilo účel toho, čo som vám povedal. Lebo podľa mňa určite to splní ten účel. Že tu chodím ako taký kár, ale hľadám niečo, čo som si zobral a práve som sa budol, že som to dal. No, nenašiel som to. Čiže môžeme sa vrhnúť na to. Ukážem vám, čo všetko budeme potrebovať na to. Je to úplne, že Vitus z chladničky. Totálka Vitus. A poďme na to. Budete potrebovať any type of cheese. My si tu spravíme z viacerých cheeseov. Like here. Potrebujete any type. Šunka, saláma. Hej. Už vidíte, že toto sú fajné suché okraje, že tieto šunky boli otvorené. Budeme pozerať. A potrebujete this mother tortillas. Toto plus toto je zaručené kombo. A plus toto. Mám to ešte vytuní. Mám to tu ešte niečo takéto. Vytestujeme, že či to pôjde spolu, či nie. A keby nebolo, tak môžeme ešte využiť aj toto. Čiže, ale pre dneska to nechám iba na to, čo tu špajza dala, alebo teda chladnička. Čiže môžeme tu zapáliť. Čiže, priatelia, prvá vec, ktorá pôjde na tento špeciál, bude, že si tam rozpražíte nejakú masnú salámu. Yes? Musí to pustiť proste tuk. Hej? Čiže na túto jemne rozpálenú pánvičku dáme salámku. Pretože tá je fajne masná. Čiže umiestnili sme šunečky, alebo teda salámky a necháme ich troška porobkať. Priatelia, takto toto musí vyhrávať. Dymí to tu na celý byt. Čiže zoberete si syr a akým struhadlo máte, nastruhate sem syrik medzi toto. Jasné? To sa nestalo. Je to na low. Syrik sa nám tam pekne začína robkať. A na preklad to je tá šunečka. A znova syriček. Čiže syriček tam je a teraz pridáme ten sos, čo nikto nerobí. A to je little bit tymián. Little bit, fakt. Little bit salt.
otvoríte túto tortillos. Priateľe, takto by to malo vyzerať. Takto by to malo vyzerať, jo? A na to ide tento bad boy. Je vám to jasné? Toto navrch. Nič nepokazíte. A chvíľku čakáme. Priatelia, máme to tu. Musíme s tým pohnúť. Áno. Opa. Ideme to preklopiť, hej? Čiže poďme na to. Toto máme. Spravíme to inak, priatelia. Zobral som si na to nástroj z kázy. Oh my god. Oh my god. No. Čiže vyzerá to nejako takto. Troška si to nechám zaprieť do spodku. A môžem to servírovať niekde sem. Toto vypneme. Upa. A poďte sa na to pozrieť. Čiže začíname. Tuto máte syrik. Karička. Ktorýkoľvek tekutý syr. Nájdete koniec, kde ste si to odžuli. A idete na to. Ježiš, nechcem vidieť tie hodnoty kalórií, ktoré tam sú. Čiže jedna časť, syriček. Prichádzame na extra fancy. Idem si to otvoriť. Čiže extra fancy. Zle sa mi to natáča, lebo nemám tu stabilization, ale ďalšie zábery vám dám, alebo teda ďalšie časti budú už aj so stabilizátorom. Joj. A optional, ale toto pridáva brutálnu textúru jedlu, čiže to je môj tip. Toto si tam takisto pachcnite. Takto by to malo vyzerať. Look yummy. Dovidenia. No. A teraz úplne jednoduchý ťah. Preložíte si to na dve polovice. Jasné? Jaká quesadilla. Čiže som priateľa v tomto výklenku, v tomto bufetovom výklenku mojej kuchyni. Prelomil som tento mýtus. Tuto... Neviem, či to môžete vidieť. Ale... Priatelia. Aj s natočením mi to trvalo do 5 minút. Je to niečo, čo ste ešte nejedli. To vám zaručujem. A pokiaľ chcete vidieť ďalšie videá, kde budeme robiť takéto late night snacky, ktoré proste budeš jesť aj každý deň, tak mi hoďte odber. Napíšte tam nejaký brutálny komentár o tom, čo ste naposledy jedli. Čo vám chutilo. A či ste vyskúšali tento recept. Recept vám tam nenapíšem, lebo musíte najprv pozrieť video, až potom zistíte, aký je recept. Bože, vtipný si ako... Poďte sa ešte na to pozrieť. Priatelia. Nezabudnite vyčekovať tento Instagram. A toto je top tier. Bordel je tu ako v tanku. Rozhodol som sa, že ešte vlastne natočím ešte jednu. Však mám ešte 4 tortily, takže sa na to môžem vysrať úplne a môžem točiť koľko chcem. Because I can. A nahodíme si ešte ďalšiu tortilku, čiže priatelia,
Egan. Zase zapneme ventilátor. Salámka. Úplne, že ktorákoľvek, všetky sú dobré. A teraz spravíme jeden veľký grif. Pepperoni pizza. Veľký grif. Nastruhame si syr dopredu. Hej? Nastruhame si syr. Tu môžete vidieť pepperone, jak moje bradavky. A máme tu syr ready. A spravíme teraz taký ťah. Tak nespravíme. Lebo som si myslel, že mám ešte šunku, ale už nemám. Čiže bude to len cheesy. Výborne. Čiže máme to takto rozhodené. Hej. Zoberieme si nadstavec. No. To je ale krása. To je krásička. Kdyby sa nám toto jak skotla všetko. A spravíme to takto. Priatelia, nehajte tak. Hej, dáme toto rovno tam. Nezabudnite. Sol, tymián. Mám to tam, hej. Sol, tymián a ideme na to, kým to není ešte zapečené. Popritláčame si to. Dobre. A za chvíľu to flipneme. Poďme to otočiť. Opa! Pepperoni. Čiže ideme, aha. Joj. Tým sa nám troška spodok pripeče. Zvyšný syr. A ideme. Horčička, čatný a máme to tam. Ináč som si teraz spomenul na takú zaujímavosť, že vlastne, keďže nám to pripomína celkom aj pizzu, tak by sme mohli zvolať aj kečup. Júj, kečupík. No dobre. Som ho tam pridrtil. Tak. Dobre. Bereme čatný. Musí si to spraviť pestre. Proste jedlo sa nedá jesť proste nevyduchcené. To kto chce jesť nudné jedlo, chápete? Nikto. No síce teraz nevyzerá vápne, lebo je to proste snečík. A garantujem vám, že keď si ho raz spravíte, tak mi budete do konca života ďakovať. No cap. Počujete to? Oh shit. No, neviem, čo chcem povedať. Proste je to dielo. Je to dielo a odporúčam 10 z 10. No teda, že nám to poviete vy. Ak tam bude ak na toto video bude 100 lajkov, tak dropnem recept.